1, 2, 3, 4, 5, a ty za ňu leď. Ty budeš gazdina. No dobre. Husičky, husičky, doma ste? Doma sme, ga, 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 doma sme. Chcete žitka? Chceme, ga, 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 chceme. Počkajte trošku, kým pokosíme, pohrabeme. Už sme pokosili, už sme pohrabali. Už sme to žitečko u mne pomatili. Ga, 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 gazdina, daj žitečka za dieťa. Husičky, husičky, vy moje slniečka, ja vaša gazdina, sypem vám zrniečka. Ga, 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 gazdina, sypem vám zrniečka. Vodičky ste sa napili? Nenapili, ga, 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 nenapili. Tak sa ideme vody napiť, do vody husatka, do vody. Kde si zebral ten koláč? U koláčov, mertala, do žinky. Nie! Kde sa ženiete? Do koláčov. Na do žinky. Aj koláč. Aj klobásu. No, a čo bude s usami? A s láskami? To by vám mamky dali kolbáse. A budete aj hľadajúci. Čo je? Čo vačíš? A ja chcem koláče. Dobre, ticho tu bude. Urobíme si do žinky tu. Máte? Ti utekaj do koláčov a poprosť tetku, aby nám poslala pár koláčov. A nezabudni pekne poprosiť a poďakovať. No dobre. Ľuba a Jakub, vy si zeberte kondičky a bežte nabrať kyselky. A Miša a Peter, bežte do balaj humna na sklenačky a bežte len pekne žlté, než vás budú brucha boleť. No určite, strico stráže jak šlak, nedá si ťa, že ty škudra vytrajú. Nechyťa, ty sú určite na dožinkoch. Domina, ty si zeber husle, a cestou sa zastav v linie pre Borku, nech príde aj z harmoniku. Ali dve bežte na hrnčarek, strinsko, prehusí, ani ostatní dve spektáky.